báseň, nečakáme žiadnu kázeň. Geoška Dejak a naša Inka, v hrobe otáča sa Aďo Hlinka. S kročilkou je veľká sranda, uhlík, vodík a jej prvky, zo všetkého máme trojky. Nemčina je náročná, Ďurinka je statočná. Matika a naša Andy zažijeme kopec srandy. Daniska nás fyzu učí, občas nás to trochu mučí. A Anglina s našou Jankou čumíme občas na ňu spadnutou sánkou. Someone named Kika is so funny that the day is suddenly sunny. Banka, kresba, technika, Soničkina taktika. Krok sem, krok tam nad prudko učí a ruštinu do nás húči. Na hodine slovinek robíme vždy koniny. A ďalšia je telesná, musíš bežať jak besná. Posledná je viola a tu nikto nezdolá. Vieme ju do bodky, preto máme jednotky. To je od nás asi všetko, ľúbime vás nadovšetko. Aj keď nám nedovolíte lízať lízatko, ďakujeme za všetko.